Ale... No toto dievčatko je rozkošné. Kde som mal oči, že som ťa doteraz nevidel? Ako sa voláš? Elena. Ó, krásna Elena. Ty si Indiánka však? Matka bola Indiánka. Dieťa lásky, preto si taká pekná. Slúžila u Španiela, ktorý ju znásilnil. Nech je požehnaný ten, čo ťa splodil a sláva tej, čo ťa zrodila. Koľko máš rokov? 23. Áno. Čarovný poklad. Morales, mám geniálnu myšlienku. Teba prirodzene ušetrím. Dnes v noci sa staneš mojou ženou. Stačí, keď zastrelia tých 5. No? Pán dôstojník, povedali ste, že hodinu, aspoň túto nádej nám nechajte. Ešte si mi nepovedala, či chceš. Chcem, aby ma zastrelili s ostatnými. Tvrdá a hrdá duša Askásia bola toho večera naozaj v tebe. A ty si mu požičal len svoju tvár, svoj hlas, svoje telo a on žil. Teraz by ti on mal požičať na chvíľu svojej odvahy, lebo tu vzlikáš a chvieš sa strachom. Počúvaj. Chcem, aby si nám zopakoval tirádu Askásia, keď šiel na popravu a keď sa obracia k svojim katom. No tak? Je to tvoje remeslo. Zabudni na nás, zabudni na všetko, zabudni na seba a mysli len na to Askásia v hodine smrti. Smrť. Hľa, tu tvoj triumf. Dnes večer ma prikryjú tvoje krídla. V 20 bitkách si ma objevala. Stále ma prenasledujúca, vyčkávajúca a verná. Vynechaj to táranie a začni hneď na konci. Vás, Kastiláni, vás neviem nenávidieť, lebo volá ma Boh a ja chcem pristúpiť k nemu so srdcom umytým od všetkej nečistoty. Neviem vás nenávidieť. Nechcem vás nenávidieť. Pretože Spasiteľ káže, aby sme odpúšťali tak, ako on odpustil. Zo svojej nesmiernej lásky k Bohu čerpám silu, aby som vás nepreklínal, aby som zachoval dušu plnú jasnosti. Nikdy v živote som neprekonal trpkejší boj ako tohto dňa, ako v tejto hodine. Všemovúci Bože, ktorý ma vidíš a ktorý vo mne čítaš. Stačí. Nie je to skvelé? Tento človek v poslednej chvíli pred smrťou dôveruje Bohu a odpúšťa svojim katom. Výborne si hral, Salcedo. A z očí v oči ozajstnej smrti mal si na niekoľko minút naozaj mužnú a ušľachtilú dušu Askásia. Ty netvor! Netvor! Ako veľmi ma nenávidíš. Ale spomen si, čo si hovoril pred chvíľou. Boh káže, aby sme zomierali bez nenávisti a odpúšťali svojim katom.